tomto roku slávi 10. výročie svojho založenia Klub autorov a priateľov literatúry. Pri tejto príležitosti sa 21. decembra uskutočnilo v Kultúrno-osvetovom centre literárne podujatie. Pripravila ho Mestská knižnica v Holíči s finančnou podporou Fondu na podporu umenia z projektu Kniha vždy rozjasní život. Po doznení úvodnej melódie sa prítomným prihovorila v mene organizátorov Silvia Lukovičová, ktorá podujatí moderátorsky sprevádzala. Klub autorov a priateľov literatúry na Záhorí bol oficiálne založený 31. mája 2006 v Mestskej knižnici v Holíči. Vznikol najmä ako združenie ľudí, ktorí majú záujem a vzťah k poézii a literatúre, pokúšajú sa o vlastnú tvorbu alebo už dlhší čas autorsky tvoria. Snažíme sa propagovať literatúru, propagovať krásne slova aj tu v regióne, aj v okolí, lebo si myslíme, že práve v dnešnej dobe to má obrovský význam, možno aj väčší ako v minulosti. Tento región má v sebe nejakú zvláštnu atmosféru, neopakovateľné čaro, ktoré v iných kútoch Slovenska ani Moravy nenájdeme. A ja si myslím, že toto špecifikum Záhoria a predovšetkým Holíča vchádza do našej tvorby, pretože nie je dôležité len talent, ale aj inšpirácia vonkajšieho prostredia, takto vchádza do našej tvorby a objavuje sa tam taký zvláštny destilát niečoho, čo by sa, dajme tomu, inde ani nepodarilo napríklad v Bratislave ako napísať. O doterajšej histórii klubu, o jeho aktivitách a tvorbe jednotlivých členov porozprával a doplnil videoprezentáciou jeden z jeho zakladateľov, Ivan Eduard Hnát. Vydávame také zborníky, tie sme vydali doposiaľ 3, čiže také akoby občasníky, zborníky, kde sa prezentuje tvorba jednotlivých autorov. Samozrejme robím aj kolektívne podujatia, či už nedávno s Ivanom Hnátom, ale aj na základných školách, okresnej knižnici, aj v Skalici sme mali zo pár akcií, ale samozrejme aj autori jednotliví si v rámci kapel teda vydávajú knižky a ako členovia kapel vlastne ponúkajú svoje diela aj v rámci samostatných akcií. Jubilujúci klub oslávil okrúhle výročie, ako inak, slávnostným podujatím plným poézie i hudby. V podaní jeho členov Kláry Madunickej a Pavla Nemca Lelína, ako aj hostia večera, herca Jozefa Šimonoviča, zneli verše z tvorby jednotlivých autorov, doplnené melódiami trojice účinkujúcich hudobníkov. Čas pozapínal vetru kabátec, odielku naprieč. Z kučích dolinách našich biorytmov zvádza boje, zima si tresla do dlaní. Popľúva si, opravuje gace a psi zavíjajú na kosách. Členov prijímame stále, aj nedávno sme prijali Miriam Hubkovú a Antona Hubku, veľmi kvalitného básnika. Členov prijímame stále a snažíme sa ten náš štart pred 10 rokmi stále rozvíjať a dostať to na takú oficiálnu platformu. V spolupráci s mestom a s mestskou knižnicou vlastne chceme sa zviditeľniť a prejsť na taký oficiálny spôsob propagácie na verejnosti. Ale tiež treba spomenúť Medzinárodný poetický festival Po stranách Moravy, ktorý organizuje Klub autorov Hodonínska s klubom autorov priateľov literatúry na Záhorí. Slávnostným podvečerom tak zneli aj básne z tvorby Jarmily Mósovej Kužitkovej, prezidentky festivalu Po stranách Moravy, ktorý spája a utužuje priateľské vzťahy holického klubu s členmi literárneho kruhu autorov Hodonínska. Úcta k slovu, kráse, morálke a pravde je zasa to, čo spája samotných autorov a členov kapel. S týmto krédom a nadviazaním na doterajšie aktivity chce jubilujúci klub pokračovať do ďalších rokov. Tá priorita je jednoznačná. Žijeme v ére mobilov, tabletov, počítačov. V práci sme za počítačmi a ako si vzťah k slovu sa stráca, ľudia menej čítajú a žiaľ Bohu na mladej generácii nastupujúcej je to dosť vidno, nie sú vytrénovaní v tvorbe pojmov, v tvorbe vied, ako si im chýba taký nejaký základný literárny
background, o ktorý by sa opreli, a preto si myslíme, že sme povolaní práve v dnešnej dobe upozorňovať, že pozor, toto je slovo, to sa v tom skrýva, tak sa to dá skonštruovať. Ja si myslím, že hlavne vo vzťahu k tej mladšej generácii by to mohlo byť prínos. To bude naše také posolstvo.